Krásný den, milí diváci. S velkou radostí přivítám ženu plnou temperamentu a krásnou ženu Petru Sapovou. Ahoj Petro, budu u nás vítána. Děkujem pěkně, děkujem za pozvání. Ty jsi žena mnoha umů a schopností, protože hraješ, učíš, zpíváš, moderuješ. Ano, přesně tak. A tvoříš pro děti. Ano, tvorím aj pre deti, nakoľko s deťmi pracujem dennodenne v škole, tým, že som učiteľka. Hrám, lebo som herectvo vyštudovala, spievam, lebo to ma od malička nejako, tak ten ťah duše bol taký silný, že som musela spievať. A moderujem ešte aj v stredoslovenskej televízii, mám takú reláciu o cestovaní. A takže ten záber je taký široký, pretože ja som akčná, my levice sme akčné. Takže potrebujem sa nejako realizovať. Mám taký pocit, že potrebujem sa hľadať a odozdávať prostredníctvom umenia. Pověz mi, jak jsi se k tomu vůbec dostala, myslím teď k tomu duchovnímu pohledu nebo tomu propojení vlastního probuzení plus realizace v práci? No, tak herectvo, keď jsem šla študovat herectvo, tak herectvo vám zrkadlí mnoho věcí. Vyjdete jako keby do hĺbky a vtedy se s těmi věcami nevíte tak úplně, že skonfrontovat. Musíte ty emoce naozaj prežívat a oni se vám potom aj v bežnom životě, podle můjho názoru, tak zrkadlia. No a já jsem začala, a to duchovno ma lákalo vždy, a hlavně cez ty vzťahy nám to začne potom vesmír zrkadliť, že rob niečo, pretože aby si ustála všetky životné situácie, tak to duchovno som začala vyhľadávať, takže som sa začala venovať. Prešla som holotropné dýchanie, nejaké regresné terapie a tak ďalej, ale to ešte nebolo všetko. Potom prišli nejaké zlomy a naozaj, že tá cesta bola ťažká, nedarilo sa mi po žiadnej stránke, zdravotnej, finančnej, pracovnej, všetko bolo nejak také, že v úpadku. A vtedy som náhodne, ono to hovorím veľmi skrátke, ale nebolo to taký krátky proces. Keď ste dole, tak sa tam trošku chvíľku aj válate. Jo, jo. A kým keď sa dvíhate, tak to naberá niekedy rôzne podoby. A naozaj, keď je človek v nízkych energiách, tak aby sa trošku pohol vyššie, potrebuje sa nejako zmeditovať, ale potrebuje aspoň nejakú vibráciu, aby mohol ísť do niečoho vyššieho. A vtedy ja som, a to nechcem propagovať ani hovoriť, že je dobrý ani zlý, ani nechcem hovoriť svoj názor, ale vtedy som vlastne navštívila seminár Peťa Chobota v Prahe. A potom som bola z neho taká nejaká v euforii, že som navštívila ďalší hneď aj v Chorvátsku. A spustili sa tieto transformácie, ktoré tiež neboli úplne že 100% ľahké. Keď človek prechádza sa zase tými transformáciami, tak je to niekedy aj bolestivé, dokonca fyzicky bolestivé, že keď z vás vychádzajú tí vaši kvázi démoni, ak to môžem povedať. Takže to bola tiež jedna z ciest, až to napokon išlo do toho, že som začala navštevovať Om Chanting. A Om Chanting je vlastne technika, jedna z dostupných verejných techník Atma Kriya Yogi. No a Atma Kriya Yogu robila som si prvý stupeň a tu cvičím do dnešného dňa. Čiže neviem, či som dostatočne odpovedala na tvoju otázku. Ale... Takže takto to asi nejako išlo. V tom duchovnom svete, aby som sa nejako udržala v tom, že toho mám veľa, že tie roviny naozaj prepínam z učiteľa na speváka, na herca a na človeka hlavne niekedy aj, len s tými deťmi, lebo keď je človek v kontakte s deťmi, tak vtedy musí byť hlavne človek, musí byť hlavne veľmi ľudský a aj deti sú pre mňa, určite sú duchovno, pretože mi otvárajú také veci, a už mi prepísali toľko vzorcov a toľko vecí som prostredníctvom ich pochopila, ale mám taký pocit, že tak ako oni mňa, tak aj ja ich viem odblokovávať a sme si navzájom tak ako keby partnermi s tými žiakmi a učiteľstvo je poslanie. To je. Takže aj to je taká moja každodenná duchovná očista, tie deti. Vysokým krásnym zrcadlem, viď? Nádherným. Dokonca mám žiakov, nechcem byť konkrétna, lebo asi ani nemôžem, ale mám žiakov, ktorí mi zrkadlili kopec problémov, ktoré som mala ja ako dieťa. A každodenne som sa s nimi musela stretávať prostredníctvom tých detí. A teraz vy vidíte, že to dieťa máte na ňom ako keby, dá sa povedať, že ťažké srdce, pretože vám ukazuje svoje bolesti, ale
viete, že tomu dieťaťu nechcete spôsobiť tie isté veci, ktoré boli spôsobené nám. Neistie. A vtedy sa čistíte aj vy, aj to dieťa. A to je krásne. Ja niekedy potom, a potom príde satisfakcia, že to dieťa vám povie, že po troch rokoch, čo vy ste dreli na tom, aby ste prekonali svoj vzorec, aby ste ho mali radi, aby ste ho viedli, aby ste mu vysvetľovali napriek tomu, že vám to je také až cudzie, tak potom príde a povie vám, že pani učiteľka, ja vás mám tak rada. Ja som tak rada chodím. Mm. Tak vtedy je to naozaj krásne, že tá láska prúdi. Je to ťažké vlastne setkávať sa se svým stínem a přesto jakoby tam dávat lásku, prostě nedát to jakoby sníst, sežrat tomu dítěti, že teda ve vás spouští nějakou, nebo v tobě spouští nějakou bolest. A přebije to tou láskou. Je to nesmírně těžké, že? Je to velmi těžké, ano. A minulo jsem si tak nečistit uvedomila. Nečistit si to na něm a nedělat to. Toto nemůžeme a robí to velmi veľa pedagogů. Nechcem nikoho obvinovat, nechcem, lebo je to těžká práce. Když teda nějaké dítě v tobě spustí nějakou bolest z minulosti, třeba z dětství, že se to ještě pamatuješ, tak jak reaguješ? Teď ti to šíleně bolí a to dítě je třeba chudák nevědomě ještě do té bolesti takhle jak zarije. No, a ty k tom křičíš, ti tři bolestí, že to nesmírně bolí. Ano, dostanem jakože nervy, no. Jsem z toho nervózná, ano, ano. Cítím zlost aj na to dítě, aj ano. Tak. A zrazu vím, že má problém, že ho něco trápí, tak se musím opýtať, čo tě trápí, jaký máš problém? Prečo reaguješ tak, ako reaguješ? Prečo si na mňa taký, keď to nie je o mne, ale je to o tebe? Čo sa ti stalo? A potom sa veľmi často pýtam aj rodičov a tak možno nenápadko. Vyzvedám, čo žijú, ako žijú, čo to dieťa robieva cez voľný čas a tam dostanem tie odpovede. Väčšinou hneď aj jasne vidím, že kde je problém. Každý rodič a každý pedagóg zlyháva, takže tomto nechcem ani obviňovať, že tam vzniká nejaký problém rodič dieťa. Ty nejdeš do té role oběti, že teda ja som ta, co mě teď má tu bolest a ty si ten, co to spôsobil, ale jdeš jako do role činitele, nebo lépe řečeno, že se snažíš to nějak zpracovat na vzájem, protože cítíš, že to je bolest tobě, ale vidíš, že to dítě to má taky, jinak by se to nedělo, že jo? Akcelerace, příčina, následek. A proto si a hovorím, jakoby to léčíš, nebo řešíš to. Přesně, a tuto líniu nechcem, aby se opakovala i u něho. A velmi často rozprávám děťom, aby si verili, aby mali takou zdravou seba věru, aby neopakovali moje chyby aj kvázi. Chyby všetky. Takže keď vidím, že niektoré dieťa sa naozaj podceňuje, a veľmi veľa detí sa podceňuje, pretože rodičia a aj učitelia, ty si taký nemožný, toto sú strašné deti, toto je svet, čo to bude za 20 rokov, táto generácia. Vy ste, a vždy sa ich pýtam, že čo hovorili učitelia, no, že sme neschopáci a tak. A ja, že ako si môže niekto na vás dovoliť toto povedať? Hovorím, že tomu neverte. Ani keby vám to hovoril ktokoľvek. Aj keď ja budem na vás zlá, tak a vždycky hovorím, vedzte, že to nie je o vás, je to o mne. Mm-hmm. Takže takto, akože niekedy sa bavíme ako... A aj keď máme niekedy také, že sa postavíme do kruhu a ja sa pýtam deti, že čo sa im na kom páči a čo sa im na kom nepáči. A častokrát to schytám aj ja. Asi si jenom člověk, víš? A potom hovorím, že o, tak dobré. Hovorím, že tak áno, prepačte, toto by som mala zmeniť. Toto cítim aj ja, že robím chybu ako pedagóg a že viem, že som s tým asi otrávna. Ono je to veľmi cenná vlastnosť dokázať byť sama sebou a přesto ešte byť pokorná. Nebo o tú pokoru sa snažiť. Áno, a tá pokora aj v živote je, aj v tých vzťahoch, aj v tom zrkadlení, a mať ten nadhľad. Mať ten nadhľad a nebyť sám v tej svojej roli, ale pozorovať ju ako keby. O toto sa možno ja v tom svojom živote usilujem. Priznať si chybu, a to je veľmi ťažké, a povedať si, no Petra, toto není o tom, toto není o tvojom susedovi, ktorý ti trieska na steny. Toto, že sa rozčuluješ a že mu trieskaš naspäť. To už je tvoj problém. Takže v týchto situáciách a potom v tých partnerských samozrejme, tam sa nám to všetko odzrkadľuje. Nespracovaní rodičia, nespracované vzťahy od mala, od mlada. Tak. A potom to je jeden vzťah za druhým.
Až kým to nepochopíme. V práci je to jednodušší ustát všechny možné vnitřní procesy než v partnerském vztahu, že? Rozhodně. Pre mňa sú tie partnerské vzťahy asi jedno z tých najťažších. To je. A v tej pracovnej oblasti aj koľkokrát mám aj s kolegyňou, lebo robíme aj detské divadielka s jednou kamarátkou. A veľmi nám to akože klapalo, boli sme spokojné so svojou prácou a prišiel nejaký problém. A tam naozaj cítite, že to ego vás hádže. A že chce spôsobiť nejakú újmu v celom tom vzťahu, v tom pracovnom a aj v tom osobnom, lebo už sme naozaj, sme ako sestry. A vtedy sme sa museli obidve tak pokoriť a povedať si, priznať si, že jaj, to egičko ma hádže, ale máš pravdu, prepáč. Nemala som reagovať tak, ako som reagovala. Nie vždy sa mi to darí. Už len to, nechcem sa tu opekňovať, lebo pretože ja som ten konflikt možno, že vyvolala, ale napraviť si to a priznať si to je veľmi podstatné. A to je vo všetkom, nadstaviť sa zrkadlo. A v tých partnerských vzťahoch je to ťažšie. Vtedy ma to vie dobre zahádzať. Co je tam vlastne akoby těžší? Možná, že to je intimnější, že to je všecko tak jakoby nadřeň, tak blízko, že nám je vlastně, že to je pro nás nejbližší člověk, proto je pro nás tak těžký všechny ty procesy zvládat? Přemýšlela jsi někdy nad tím? Ano, ale já jsem přemýšlela aj nad tím, ale přemýšlela, tam se mi velmi zrkadlia nějaké moje možno, že strachy z dětstva a staré vzorce, které jsou tak hlboko vryté, možno, že nejaké strachy z opustenia, že ktoré vždycky v tom vzťahu vychádzajú na povrch a sú stále menej a menej intenzívne, ale možno tým, že je to tak hlboko zakorenené, tie strachy, tej hĺbke, tej duše. Možno, že preto premýšľala som nad tým asi v takejto. My vlastne toho partnera, keby pustíme úplne nejbliž k sobě, tak potom možná o to víc bolí. Prečne. Všechno to, co mi... Keď nás zraní, ano, keď ano. Nás zraní, lebo máme tu dušu úplně otvorenou. Ano, ano. A nebo když třeba jenom sáhne na naše nějaké malé zranění nebo velké zranění. Presně. Ako otvorená rana, potom už len ty náplastě už tam potom dávate. A... Máš na to nějaký recept, jak udržet šťastný vztah? No, tak toto by som asi... Toto by som asi... Ještě nekomentovala, tak za 10 let říkáš. Určitě. Je to určitě tiež o tom, že počúvať toho partnera, poznať aj tie jeho bolesti a vedieť, že čo mu nerobí dobre a čo proti tomu by sme mali u neho pozdvihovať. A tá ženská línia proste, tá žena musí byť... Žena. Uh-huh. A hlavne partner musí byť partner opora. Nikdy žena nemôže byť muž. Ano. A to vidím vo veľa vzťahoch a vo veľa vzťahoch som do toho išla s takouto mužskou energiou a tam to potom skončilo. Pretože tá sila, napríklad moja, tej energie, prevalcuje toho chlapa. A ten chlap sa už necíti ako chlap, čiže chlap sa musí cítiť. A žena zase ako žena. Žena ako žena. A keď toto tam nie je, tak potom jasné, že to tam ten chlap neustojí. Alebo tá žena neustojí. Aby boli navzájom sebe oporou. Možno, že to, ale nejaký recept neexistuje, lebo každý sme úplne individuálni. To určite. Co pro tebe znamená byť ženou v tom vztahu? Jak ty se cítíš ako žena? Jak žiješ ako žena ve vztahu? To je veľmi ťažká otázka, ale aby som sa cítila ako žena, aby som cítila, človek sa nemá na nikoho fixovať a viazať, ani byť od nikoho závislý, ale je krásne, keď mi niekto podá ruku a povie, že Peti, neboj sa, som tu pre teba a viem, že keď sa stali nejaké ťažšie situácie, tak som vedela, že na toho človeka sa môžem obrátiť, čiže zrazu si dovoliť byť žena, že mi aj ten chlap napríklad otvorí dvere, že mi ten chlap dá kabát, a že zaplatí tú večeru, že mu to dovolím. Takže toto je pre mňa, cítiť sa ako žena, zrazu prijať tú svoju jemnosť, tú svoju ženskú energiu a cítiť sa chvíľku ako bohyňa. Nemusí to byť o tom, že ten chlap každý deň, alebo je veľmi veľa málo, je veľmi málo mužov, ktorí vám... vlastne budú každý deň dávať toľko komplimentov, ale raz za čas, aby z vás urobili možno takú tú bohyňu. Mm-hmm.
Petro, ty máš taky pěkný jméno, Petru Skála, to je tako, jako, že jsi pevná vnitřně. Ano. Cítíš se tak jako vnitřně pevně? Posledné roky velmi. Velmi. Po té transformaci určitě, víš? Určitě ano. Prosím tě, každý, když se začínáme probouzet, tak něco v sobě hledáme. Co jsi hledala ty v sobě? Proč jsi šla třeba na ten seminář Peti Chobota? Určitě nejenom proto, že teda jsi byla v procesech a chtěla si pochopit, co se s tebou děje, ale určitě si i něco v sobě hledala. Nehledala jsi? Určitě vnútorný pokoj, šťastie, slobodu a hlavně vás k tomu vedie. To každý jsme citliví na niečo a reagujeme na niektoré veci. A keď sa vám začnú, keď vám začne odchádzať pôda pod nohami, ako sa to hovorí, tak vtedy chcete, aby neodchádzala a chcete si privolať naspäť ten život, kvázi ktorému veríte, že je dobrý, že takto to má byť, a aj profesný, aj chcete, aby sa vám darilo, tak vlastne to bolo také, že hľadala som ten pokoj. Pokoj vo všetkom, čo robím, alebo aby som vedela ustať situácie, ktoré sa dejú, pretože v živote sa dejú situácie, ktoré sú aj ťažké. Nikdy to nie je 100%. No. To, ale vedieť reagovať na tie situácie s nadhľadom. A, lebo život nie je o tom, že čo sa nám stane, ale ako na to reagujeme. A som o tom presvedčená. Je to tak? Som o tom presvedčená. Takže aby sme vedeli zareagovať s nadhľadom, toto som hľadala. Aby som sa tešila z maličkosti. Ja som to nevedela. Ja som sa veľakrát pýtala samej seba aj v detstve, že kedy som šťastná? Kedy som bola šťastná? Čo je to šťastie? Čo je to láska? A toto som sa pýtala, ja som to nevedela. A chcela som to ísť hľadať, nevedela som na to odpovedať. Ale keď si spätne sa na to pozerám, tak viem, čo to bolo. Len som si to možno nevedela dovoliť. Nevedela som si to dovoliť. Vychutnať tu a teraz, to je to, čo som možno hľadala. Čiže sa raduješ z maličkosti? Určite. Áno, z maličkosti, z takých tých, že príde moja žiačka a prinesie mi fialky prvé jarné a ja ich potom môžem ovoňať a povedať, že je Sofie, že ja som tento rok ešte vôbec nevoňala fialky a ona povie, že no veď, preto som pani učiteľka utekala, aby ste ich mohli ovoňať, aké sú krásne. A je tak krásne. Hovorím si, že len stačí jedna maličkosť a tá vám pomôže, aby ste prekonali tie veci, ktoré sú niekedy ťažké. Ťažké, hovorím, v osobnom živote sa deje, v pracovnom. Každý reaguje na niečo iné. Pre niekoho sú finančné problémy není tak ťažké, ako pre niekoho zdravotné. No to je každý asi, to máme po svojom. Každý to máme po svojom, každý reagujeme na niečo. A pre každého je tá vražebná kombinácia. Ja hovorím, že každý by mal poznať sám seba, pretože ja napríklad mám už také tušenie, keď príde vražebná kombinácia, že keď sa začne diať aj toto, aj toto, aj toto, aj toto, tak vtedy... Ty tomu říkáš vražebná kombinácia, to je hezký. Áno, to je vražebná kombinácia. Keď sa spustí niekoľk bloků na jedno, jo? A vtedy hovorím, že a pozor, teraz budeš musieť... Bude masakr. Teraz budeš musieť pozerať každý do zrkadla a povedať si, že ty to zvládneš. Mm-hmm. A toto je pre mňa veľmi podstatné, že pozrieť sa do zrkadla a povedať si, že ty to zvládneš. A byť pyšná aj, alebo pyšná, pyšný, byť pyšný na toho človeka, na ktorého sa pozeráte v zrkadle. Ale tak nejako úplne s tou pokorou a s tou spokojnosťou, že takýto proste si a takého, čo mám rád. To je jedno, čo sa stalo, ale poďme ďalej. Takže toto som sa ja možno musela naučiť, toto som hľadala, takéto prijatie samej seba, nehovorím, že to je na 100%. Prídu skúšky, vždycky, jak to vyslovím. A vražebné kombinácie. A vražebné kombinácie stále väčšie a väčšie. Čím ste ďalej, tým sú väčšie a väčšie. To sú teda. Tak. A silnejší. Toto, čo prežívam teraz napríklad, nejaké vražebné kombinácie, by som pred nejakým časom povedala, tak to ja určite nedám. A niekedy len takto. Ako nič. A niekedy to bolí a riadne, keď sme v tom, tej transformácii. A hlavne, nelákať sa, keď prichádzajú situácie, že sme úplne ponorení v tej bolesti a v tom strachu, tak to niekedy značí, že to nie je zlé, je to len transformácia na niečo nové. A tie najväčšie bolesti nás učia najviac rozkvítať. A najvíc si človek říká, dobře, že to konečne ze mne jde ven, že sa toho zbavím, že tú minulosť môžu nejakým spôsobem vyčistiť. Odpoutať sa od toho. Presne. Tak, jo, že když máme někdy závaží v pytli nebo v nějakém ruksaku na zádech a když se z toho ty balvany vyndávají, tak člověk si říká, já budu zase o kus lehčí, dobře, že to jde ven. Presně. A presně je taky ľahší se potom cítíme, keď odhodíme všetky ty ťažoby tých minulých partnerů, kterých někdy stále nosíme so sebou
a stále nosíme tie bolesti a krivdy a chodíme a zrazu, keď sa to tak zbavíte, tak si poviete, že jaj. Mm-hmm. A intuitívne niektoré veci aj niektorých partnerov, aj tých ničiek, ktoré máme ako keby pouväzované, tak sa intuitívne, ja som to teda mala tak, že zbavujem. Cez niekto hovorí, že taká nejaké prečistenie alebo také, ja som to cítila úplne tak intuitívne, mm-hmm. že to zo mňa odišli niektoré mm-hmm. tieto veci, niektoré neodchádzajú. Nehovorím, že to je všetko. Protože všechno nemůže odejít najednou, to bychom se asi zbláznili. A nikto, ani člověk, který nějak duchovně žije alebo tak, tak to ani můj život nie je len o tom, že úsměl a nevím čo, i keď veľa sa smejem a stále jsem jako taká akčná a stále jsem usmiatá, až někdy ľuďom lezem na nervy a hovoríme, že Petra, čo si si dala, povedz nám, tak to nemůžeš fungovat, jakože to neexistuje, aby normální člověk takto fungoval. Já se stále směla, ale hovorím, že nie je to stále len o tomto, ale to je v poriadku. Uh-huh. To je v poriadku byť aj smutný. Uh-huh. Aj plakať je v poriadku, dovoliť si to. Všetko je v poriadku. Ano. My sme dualita. My sme aj dobro, aj zlo. Aj smutek. Aj smutok. Aj žiarlivosť, aj hnev, aj láska. Uh-huh. A hlavne láska. To uh-huh. potom príde a celé to dá dokopy. Veľmi jednoducho povedané. Uh-huh. No už si to žije, viď? A nejlépe, když to má člověk prožitý a s tebou je cítit, že to máš prožitý, že prostě to, co říkáš, tak to tak myslíš, že to tak žiješ, tak? Já hlavně se snažím hovoriť věci, které jsou autentické, lebo protože ľudia rozprávají častokrát o některých věcech a pro mě to necítím tu autenticitu. Tak to pro tebe nemá. Co jsem povedala? Ano, toto, aj toto jsem já. A pak to pro tebe nemá tu váhu, viď? No, když je to jenom načtený nebo vymyšlený. Ano. Já bych se ještě chtěla zeptat, a spíš se vrátit úplně na začátku toho tématu. Když jsi se probouzela, určitě nejenom si hledala klid a mír v sobě, ale hledala si určitě i sama sebe. Sama že jsi se chtěla poznat, kdo jsi. Měla jsi to takhle? Mám to od malička. A co máš v sobě? Že máš v sobě nějakou duši? Co je ta duše? Jaká je ta duše? Odkud je? Nepřemýšlela se nad tím? Zabývala se s tím? Premýšlela jsem nad tím a pýtala jsem se to pravidelně. Pamětám si, už jako dieťa jsem se pýtala vždycky, asi pamětám na ty otázky, že sama seba jsem se pýtala, že kto si, ale kto si, ale kto je tam, ale kto? Já nerozumela jsem tomu a potom nás to, a potom jsem išla vlastně k tej duši, išla jsem cez tie veci, na které jsem reagovala, cez to herectvo, cez tu svoju profesiu, že se mi nedarilo a teraz mám robiť toto, alebo mám robiť niečo úplně jiné, mám spievať a teraz se tie cesty neotvárajú a vtedy musíte ísť hlbšie do seba a zisťovať zase, že ísť k tej duši. A dokázala by si dnes říct, kdo si? Dokázala bys to? Máš na to slova? Jsou na to slova vůbec? Kdo jsi? Nevím, či se to dá povedat slovami, kdo jsem. Hmm. Protože... A cítíš to? Za ty roky, ty transformace, cítíš se víc? Vnímáš se víc? Vnímám se oveľa viacej. Hmm. Cítím se mu seba, preciťujem a tým pádom cítím viacej aj tých ľudí. Cez seba. To je krásné, přes sebe, ano. Že se necítíš jenom jako tělo, ale že se cítíš, že jsi bytost. Nie, protože... Niekedy mám pocit, a hlavne veľa kamarátov si robí srandu zo mňa, lebo ja hovorím, že Bože, čo zase robila tá Petra? Zase som s ňou musela chodiť a toto chcela a hento zase chcela, a hentam chcela ísť. A tak potom si robila srandu aj na omčentingu vždycky, že prosím ťa, nenosem tú Petru. A omylom som ukradla takú sviečku, ale ja mám takú doma. A ja som videla, že aj on má takú istú. Ja som si myslela, že som, mi sa to tak poprepájalo v tej hlave, že som zobrala. A on, že potom hovorí, ale tedy si robia stranu, že nenos tu Petru, čo kradne. Ja, že Petra zase mala tendencie kradnúť. Abo na Petra nekradne, ale... No, ale chápeš, ale... Chápu to. Ale niekedy mám úplne taký pocit, Dano, že... Niekedy mám Nikedy. Takú chuť rozprávať si v tretej osobe, že Petra, lebo že to je... A najťažší je vzťah sám so sebou, pretože ja tým, že som nemala partnera dlho, a tak som vždycky hovorila, že to mi dá zabrať a dá mi to námahu, že kým vymyslím sama sebe program a stále sa musím zabávať a stále sa udržovať tej spokojnosti a v pokoji a byť sama, ja teda aj bývam sama, aj všetko a tie...
a to je pre mňa veľká skúška, že naučiť sa byť spokojná sama so sebou a prebaviť sa a byť šťastná. Niekedy sa na to veľmi teším, keď budem, že budem sama. Ja často chodím sama, napríklad, že sauna, fitko a aj na omčentík som išla sama prvýkrát. A na všetko, aj nemám problém ísť aj do kina sama, hocikam. Je to krásne byť niekedy sám. To je. Prechádzať sa sám. A to spojenie s tou vodou. A to všetko, tam si tak zameditovať tú Atma Kriya jogu, to má veľkú silu, tá Atma Kriya yoga. To jo. Ja si spomínam, že byly časy, kdy som to som ešte byla mladá holka, že som to vôbec neumiela, ja som neumiela byť sama. A pro mňa to bylo nepředstavitelné. Teda, když už som byla sama, třeba som měla v ruce knížku nebo něco som dělala. Ale jakmile jsem se začala nudit nebo měla jsem pocit, že nevydržím ze sebou, tak jsem okamžitě volala kamarádkám. Presne. A určitě to znáš dobře. A že to byla jedna z velmi náročných zkušeností, vůbec se to naučit být sama ze sebou a pak člověk zjistí, že to vlastně miluje být sám ze sebou. Přesně, potom vám to začne chýbat. Ano. Potom ti to začne chýbat. Mně to velmi chýba, keď mám toho veľa, že pracujem, že jsem s dětmi, teraz idem hrát, potom zpívám a idem moderovat a nemám ten čas pre seba. Já potrebujem někdy odfiltrovat úplně ty věci, ty energie těch lidí, potrebujem se úplně tak dať do seba a vtedy se těším, že prídem domů a budem celý den sama so sebou, ani nevidím ani nikam, a budem sama so sebou a budem si zrovnávat ty svoje kvázi energie alebo se napojím na tu svoju dušu a len tak prostě byť. Hovorím, že dokážem sa prebaviť aj 3 dni, len tak, že si sedím a sama som so sebou. To ti vieš. Je ti krásne. A je mi krásne. Mm-hmm. Ale aj krásne sú zase aj tie zážitky, ktoré mám s mojimi známymi priateľmi. Určite aj tie sú krásne, to nezavrhujem, ale hovorím, že ako ty si hovorila toto, že si nedokázala byť sama, to ti úplne rozumiem. Ja som bola taká istá. Ako dieťa som sa furt všade nudila. Ja sa nudím, všade sa nudím a všetko je zlé. Ja som bola takéto dieťa, čo stále robilo, že protesty. Ja musel byť akcia, když nebola akcia, ak sa se nudila. Áno, presne tak. A moja mama hovorila, že škoda, že vtedy nebola vedomejšia, jak je teraz, pretože by to vedela viacej pochopiť a hovorím jej, že mami, o to je to lepšie, že ma chápeš teraz a že si má aj ten vzťah matka, otec aj sa vyvíja celý život. Ano. To keď vás tí rodičia pochopia a zrazu vám veľa našich vzorcov, správania je vlastne, je to aj nie len od rodičov, ale je to ich, je to konkrétne ich vec, ktorú keď si vyriešia oni, tak sa vám uľaví. Áno. Dokážeš si predstaviť, že by si třeba s rodičima se vôbec nepřátelila, vůbec by si s nima nemluvila, protože bys měla tak velkou bolest, že bys to neunesla, ten vztah? Já si toto nevím představit. Je takových lidí hodně, ne, kteří prostě úplně utnou vztah s rodiči, protože prostě... Abo jim to zrkadlí tu bolest. Ano. Oni do toho nedokážou jít. A já jich úplně rozumím. A je to přirozené. Ale musím povedať, že keď aj v rodine, to je jedno, či je to bratranec, sesternica, teta, babka, keď ten jeden článok nefunguje, tak vám to vždycky bude niekde rezonovať vo vašom živote. Tak to budete cítiť, to nosíte so sebou, proste tá rodová línia ide. A ja to vidím, že keď sa napraví vzťah, aj strýko, teta, ktokoľvek, tak cítim, že tá úľava ako keby išla so mnou. A cítim aj to, keď moja mama, otec niečo dajú preč sestry. Alebo keď dám ja, tak vidím, ako im sa zmenia veci. Stačí, aby sme spravili jeden malý krôčik, nielen v tej rodinnej karme, ale v celkovom živote, aby sme spravili jednu malú zmenu a potom sa tam naviaže kopec tých zmien. Aj keď chcete niečo urobiť, tak to musíte urobiť, tak to urobte. Neváhajte, či to neurobiť, urobiť alebo kedy, tak to urobte a potom uvidíte, že koľko dverí vám to potvára. Mm-hmm. A nezištne veľa vecí. Aj kopec vecí som robila napríklad, že zadarmo alebo nezištne a potom sa to tak úplne nabalilo, tak sa mi to vrátilo, že stonásobne. A to nehovorím, že so zámerom, že idem robiť veci zadarmo, aby sa mi to vrátilo, to vôbec nie. Tak to vôbec nemyslím. Čo tak cítiš, veď? Veľmi to cítim. Mm-hmm. Ty jsi byla první, která se v rodině transformovala a pak se nabalovala maminka a další, nebo? Já teda mám taký pocit, že to tak je. Moja mama, ona je tiež učitelka a
má nádherný vzťah s tými deťmi a hovorím, že toto som zdedila, pretože som prišla za ňou do školy a jak ju zbadali žiaci, tak sa na ňu vrhli a objali ju. Tak hovorím a kamošky hneď vedeli, že no, tu vieme, koľko bije, lebo pretože aj moji žiaci to robia. Takže mala ten vzťah s deťmi taký a bola vždycky ona prirodzene duchovná. Ona to nemusela študovať, ona išla do kostola a ona tam cítila tú hĺbku. Ona tam neišla tak, jak niekto ide, že musí. Ona tam išla načerpať tú duchovnú silu, aby mohla ďalej fungovať. No a tým pádom ona je veľmi dobrý človek, naozaj. A vždycky nás viedla takej tej láskavosti k tomu, aby sme boli úprimní sami k sebe, k tým pravým hodnotám. Vždycky nás k tomu viedla. A tým pádom bola otvorená veciam, i keď ten systém alebo ten ročník tej mojej matky a ľudí v jej okolí ich tak akože škatulkuje do toho, že toto je pre nich také neprípustné, tieto veci ako meditácie a tak ďalej. A ja keď som išla prvýkrát na Peťa Chovota, tak hovorím, že mami, prosím ťa, keď sa vrátim a bude niečo, nebude OK, tak mi to prosím ťa povedz, dávaj na mňa pozor. A Milo mi tak hovorí, že ja som prišla taká šťastná a volá, čo som riešila. A ona, že a Peti, si OK. Chcel sa ťa opýtať a hovorím, že no, som OK, mami. Takže dáva na mňa pozor a vždy, že mami, som OK. Myslím si, že teraz je to v pohode. Takže dáva pozor, aby som neuletila niekam. A jej to začali tie veci, jej same začali napovedať. Napríklad ja som začala chodiť na také intuitívne varenie. Tomu som sa začala venovať, že som chcela zdravší životný štýl. Hej, takto. A mamina, že ju to tiež zaujíma, tak sme išli spolu na ten kurz a tam tí ľudia tiež mali takéto postoje a začala aj ona potom tak, vieš čo, dáva mi to zmysel a potom hovorí, že keď sa tak na teba pozerám, ako sa meníš, tak niečo za tým musí Peti byť. Alebo hovorí, že keď ty si prestala fajčiť, tak to už veríme na mimozemšťanov. Tak to si asi hodne fajčila, veď? Veľmi veľa. To bola... Ja som, a to neviem, či sa môžem takto verejne priznať, ale veľa. My to promineme. Aj krabičku. To minulo... Dala som aj krabičku, no, tak... 10 rokov, aj tak stále som akože, išla som od strednej školy. A premýšľala si nikdy, proč to užíš? No, premýšľala som nad tým. To bola, každý deň som chcela prestať, vieš, a vtedy musíš to rozmýšľať. To znamená všetky, kde mám nejakú slabosť. To je kolotoč. Prestanete, bojíte sa, že začnete a zase a začnete horší, a potom sa bojíte a stále. A tá recidíva je stále horšia. A tam bolo kopec tých strachov. To bol jeden z mojich strachov obrovských. Naučených, že sa dostať do nejakej situácie vypetej. Potrebovala som stres, aby som si potom mohla... A to má každý závislosť. Ano. Či sú to bulimičky, ano. Čokoľvek. Tak všetci sa potrebujeme najprv veľmi nahnevať, aby sme si to potom mohli ísť nejako vykompenzovať. Mm-hmm. Tak ja som teda sa potrebovala nahnevať. Vieš, ja mám taký stresujúci život, toto sa mi stalo a teraz potrebujem si zapáliť a stále som sa ospravedlňovala niečím. No tak už nie vlastne akoby sklidňuje, že jo? No, ale nie je to pravda, nesklidňuje vôbec. Jenom dočasne, viete, len krátkodobie, hodne krátkodobie. Pak si zistila, ale že... je to zase sprítomnenie, ano. Že tu a teraz. Človek tedy zostane len sám so sebou, s tou cigaretou a je to meditácia, je to forma takej... iné meditácii, ale ja teraz hovorím, že ja fajčím stále. Ja si teraz takto fajčím, aj teraz fajčím. Jak sa ti podařilo s tým najednou ze dne na den přestat? No, zrazu som mala taký pocit, že a tak teraz to dám. A hovorím, že mami, prestanem fajčiť. A mamina mi hovorí, že teraz to dáš. To je krása. A zrazu, ako keby sme odťali nejaké vzorce, ktoré odišli, bolesti a neviem, a už to budú 2 roky. A to som, ale toto ešte poviem, že nikdy nehovorím, že už nikdy si nezapálim. Do týchto schém idem veľmi nerada. Že takto to je. Môže sa stať čokoľvek, naozaj. Ale teraz nefajčím. A nechybí ti to? Vôbec. Práve, že ako keby ľudia, ktorí fajčia, tak majú pred sebou takú tú dymovú clonu. A majú aj taký, že ťažko z toho vychádzajú potom a ťažko si k sebe dávajú ľudí bližšie. A ja, keď som dala preč tú dymovú clonu, zrazu som sa nadýchla, ako keby som viacej cítila aj tie energie. Vždycky som naciťovala dobre tie energie ľudí okolo, že som to mala rada som chodila a sa prechádzala. Že ja hneď som cítila, že ten je nahnevaný a chcela som to zažívať. Cítila som, že
ten sa má dobre, to som chcela zažívať, že vedela som nachytať tie energie, aj doteraz to viem. Aj tie vábivé energie niektorých ľudí majú naozaj krásne, keď sú nie také čisté. Ale o to viacej som ich začala cítiť, keď som dala preč tú clonu. No a bolo to veľmi príjemné. A tá energia, ktorú som vedovala a tie myšlienky tej cigarete, teraz môžem zúžitkovať na úplne iné veci a pozitívne veci. A tým pádom som dala preč kopec strachov, pretože som sa bála, že každý fajčiar si ako keby vyčítal to, že fajčí, že si škodí. Ano. Možno niektorí sú takí, že si hovoria, že veď, keď si poviem, že mi to neškodí, tak mi to neškodí, tak to tak berie. Ale ja som bola ten fajčer, ktorý si to veľmi vyčítal. Vyčítala som si to kvôli tomu, že som aj spevačka, tak. A odtedy si to, odtedy je to všetko asi oveľa lepšie. Ale nechcem tvrdiť nikdy. Uh-huh. Ale teraz to je proste tak. Teď si říkala, že si vlastně hledala vnitřní klid a tím, že ho čím dál víc nacházíš, tak už nepotřebuješ tu berličku, víš? Přesně. Která tě naučila nebo ti pomohla se sklidnit. Přesně. Čím více těch berlí zahodíme, tím můžeme jít potom takovou tou slobodnější cestou. A ta je vždy příjemnější, jako keď nás musí někdo nosit. Podepírat. Podepírat. Ano. Podepírat. Já se už normálně preladím. Ja s kým sa rozprávam, vieš, tak začnem jeho intonácie používať. Napodobne, ale ja, taký už môj slovenský. Ja som s Maďarom, tak hovorím maďarsky. Tak a ty pocházíš z Banskej Bystrice, to je nádherné. Nie, ja som tam len študovala. Jo, takhle? Študovala som a ty tam. Si Trnavy teda? Áno, presne tak. A ja som tam študovala na Akadémii umení, v ročníku u Jana Pšeučila. To bol tiež neskutočný človek. Ten nám dal veľmi veľa a veľmi veľkú lekciu o pokore. Ten nás k tomu viedol stále. Ale to som nevedela, čo to je pokora. Som si myslela, že to je byť nesebavedomý, keď mi to rozprávali, že to sa dáva dole. Ale keď človek zistí, že pokora je byť pokorný k sebe, je sa aj za seba postaviť a byť aj niekedy tvrdší a nebáť sa povedať veci na rovinu, takže aj to je pokora. Ale ja som si myslela častokrát, keď hovorím, že pokoření, pokora... Veď. Musí byť taká pokorená. Jo, pokoření, no. Takže to bola tiež, on je tiež podľa mňa človek, ktorý je veľmi duchovný, prirodzene duchovný, takže... Taký byl tady u nás v televízii jednou. Mm-hmm. Naozaj? Áno, ja som... Wow. Áno, je to zvláštny človek. Každý je svým spôsobom zvláštny, ano, veď. Áno, určite. A vôbec herci sú zajímavé duše, zajímavé bytosti, zajímaví lidé? Väčšina áno. Čo sa stretávam, aj pozerám na kolegovcov, tak si hovorím, že tu je taká odnož všetkých možných ľudí v tom divadle, keď to tak pozorujem, tam sú nádherné bytosti. Krásne ľudia. Tak ako všade. Ty si mluvila o jedné zajímavé věci, že se ráda jakoby prolínáš s ostatními lidmi a že se jakoby vžíváš do té jeho energie, že třeba když je někdo nazlobený, tak se s ním prolneš a nebo prostě napojíš se na něj, když to řekneš naším slovníkem, mm-hmm, a vnímáš tu jeho energii. Nemáš někdy strach, že se třeba z toho zblázníš, když máš si na jeviště, máš plný hlediště lidí a nebo si třeba ve skupině lidí a tam jich je X, mm-hmm, a teď to vnímáš ty různý energie těch lidí, že se s to úplně zblázníš třeba? A vieš, to je tak jako, to je jako jazzový koncert, že jo? To prostě jsou různý harmonie a disharmonie. Koktejl. No, koktejl, no. A ty si v mixeri a varíš to. Nemáš to nikdy hrůzu? Vieš čo, možno niekedy som mala a niekedy som to nevedela uniesť. Ano. Ale a vlastne tam prišli tie meditácie, tam prišla tá Atma Kriya Yoga. Aj celková životná skúsenosť, že teraz už to nevnímam tak intenzívne. Viem sa obaliť, ale možno prídu nové situácie, ale mala som situácie, kedy som to naozaj prežívala veľmi intenzívne. Mm. Že som dostávala až také paniky, že som zabála ísť na javisko. Mm. To bola tiež jedna z vecí, ktorá ma nútila hľadať alternatívne spôsoby nejakého čistenia si tej celej energie a katarziu toho nejakú. Takže bolo to, ale teraz to viem už tak lepšie ustať. Nepustím si to tak, ano, tak priamo a keď si to chcem pustiť, tak si to pustím a viem, že to... A keď to neustojím, tak viem, že budem deň chodiť, jak, že mi to niekde odišlo. Nejaký kúsok energie mi niekam odišiel a musím si ho potom
nadrobiť. A to je vlastne herectvo, že vy vydáte zo seba niečo, teraz sa máte smiať a nechce sa vám smiať, tak, ale dáte to ako keby popredu. A teraz to musíte niekde potom dokrývať, doplniť a zrovnať energiu. A na toto mi aj pomáha aj cvičenie, aj fyzické, že potom cítim, že dám do pohybu tie energie a to telo sa tak nejako potom same si to tam začne rovnať. A celkovo. Čili si sa naučila daleko rýchlej ísť k sobě. Ano. A odpojit se od těch energií tam někde venku. Ano, ano. Naučila jsi se s tím pracovat, s těma energiema prostě. A ještě jedna otázka. Když jsi teda začala s duchovnem, nebála jsi se někdy, že se úplně zblázníš? Že těch výjemů najednou bylo moc, byla jsi na meditaci, tam jste třeba hodiny meditovali, ty jsi si procházela vnitřníma procesama, nějaký takový ty regrese a tak dále. Mm-hmm. Nebála jsi se těch obsahů, co máš v sobě, že z toho zešílíš? Bála jsem se, já jsem dokonce, jsem si aj nějaké věci, aj jsem si napísala na papír, co chcem, aby se mi udialo. A zrazu jsem začala tak, že áno, toto chcem a ono sa to začalo diať. A vtedy som sa ja veľmi naplašila, lebo som pocítila tú zodpovednosť, že veď ja si to tvorím, veď ja si to tvorím a vtedy som mala taký strach a musela som si dovoliť byť vedomá, ísť do veci vedomejšie. Mm-hmm. Takže môže sa to sú veľmi medzi psychicky chorými ľuďmi a medzi duchovne prebudenými bytostiami je len jeden taký podľa mňa zásadný rozdiel, že tí duchovne prebudené duše alebo bytosti sú vedomé. Robia to vedomé. Kdežto psychicky chorý človek to nerobí vedomé. Čiže túto vedomosť som si potom ja musela zachovať. Aby to kvázi. Si to s tebou nedělalo, co chtělo, ale jasne, aby ty si to řídila. Aby som bola ja ten pán tej situácie. Ano. A tak, ale i keď niekedy je dobré sa len tak nechať unášať a veci neplánovať, ale také tie dlhodobejšie cieľe kľudne podľa mňa môžeme mať. Ano, v tom podstatným, že ty si pán situace. Ano. To je totiž nesmírně důležitý moment, protože nedávno se mi ptala jedna paní, co má dělat, že třeba se dívá tam na to video, tam si přečte knihu a že se z toho může zbláznit, co je věcí, co je informací. Aha, že má úplně kopec impulzov a neví si vybrat tu svou cestu. Ano. No. A že má ještě tomu ještě má vnitřní procesy a že už je prostě, že je vzrala, jak se říká u nás, na blázinec. Protože jí chyběla ta vnitřní pevnost. Právě to, že to neměla ve svých rukou. Presně. Jak ty si krásně říká, vědomě to ovládat, být pánem situace. A já si někdy povím, že toto jsem si nenaplánovala zrovna nejlepší a musím rozmýšlet a kde se stala chyba, kde jsem to spravila zle, co jsem spravila. Někdy vím, že tvorím vedomé věc, kterou nevím ovplyvnit už tými myšlenkami, protože ty myšlenky jsou někdy také nutkavé, že človek nad nimi nemá kontrolu, ale ani nemá mať nad nimi kontrolu, len ich môže občas pozorovať. A to je najpodstatnejšie, stať sa pozorovateľom. Ako keď sedia, ako keby, že my dve sa tu rozprávame a teraz je tu ešte niekto tretí a pozerá sa na nás, ale nehodnotí nás, že čo rozprávajú. Môžeme hovoriť zlé, môžeme hovoriť dobré, nech si rozprávajú, čo chcú, proste len som tam, vidím, čo sa to deje a ono to je a ja tomu nedávam žiadnu nálepku. A to sú tie myšlienky proste. Nechať ich aj pri tých meditáciách, keď človek chce, že naučím sa meditovať, budem meditovať, ale a budem ticho teraz. Nebudem svoju myseľ vôbec počúvať. Teraz musí byť ticho, myseľ nikdy nebude ticho. Ale len nech si tam robí, čo chce a my môžeme potom vlastne pracovať nejak tak so svojím vnútrom. Myseľ necháme mysľou a budeme len pozorovať tie myšlienky. Aj keď sú tak zlé, negatívne alebo toxické pre nás, tak ich len pozorujme. Připomněla si mi pana kameramana, který vlastně celou dobu nás tady pozoruje. Ano, mohli bychom se ho opýtat, jaký má na to názor, na tyto myšlienky. Že třeba taky nás vůbec nějak nehodnotí, jenom pozoruje. Myslím si, že nás nehodnotí podle jeho výrazu. Alebo to nedává najavo. Někdy vidím takovou zelenou barvu v jeho obličeji. Tak si říkám, toho by se mohli vyklíčovat. Ne, že třeba se nad tím zamýšlí. A nebo taky má nějaké své věci, ale být takovým tím za tou kamerou, ano, za tím objektivem. Nejít do těch, lebo to potom tak
bodá tá myseľ, tie myšlienky, tak človeka, keď ste úplne ponorení, keď jej uveríte, tak tedy je to veľmi intenzívne a vtedy sa ťažko z toho dostáva. Vtedy sa potrebujete vibračne zdvihnúť. A to sa človek, ktorý je v nízkej energie, musí úplne potom padnúť dole, aby sa k tomu niečomu dostal vyššiemu. No takže to potom bolí. Samozřejmě, že to bolí. Ještě bych měla jednu otázku. Ty jsi tak jako hezky podotkla, že v jednom období jsi byla sama. A já jsem si vzpomněla na to, že když je člověk v procesech, a ve velmi náročných procesech, když je dole, tak není úplně ideální zrovna žít nějak intenzivní partnerský vztah, protože to se všechno násobí. Že jo? Všechno, co ty prožíváš, tak ten druhý ti ještě zrcadlí, ještě ti přidává k tomu tvýmu procesu další nálož. A taky jsi to asi tak udělala, že když jsi byla v tom nejtěžším období, že jsi raději byla sama, protože prostě to tak bylo nejlepší. Ano, a ten vesmír mi to často len přijde a dá mi len taký, dá se to povedať, že ťukes, pošle mi tam někoho. Ten narobí tu šarapatu, zamieša to tam a potom, že a teraz moja pekná, tak si to porieš a ten odíde a musíte to odstrihnúť a musíte zase niečo vyčistiť a hlavne pozorujem to, že ľudia, ktorí na sebe pracujú vnútorne, majú problémy s tými vzťahmi. Že, no, jasne. Že naozaj tí partneri odchádzajú a my si máme prežiť tie veci sami a popracovať na sebe. A potom príde aj ten partner. A hlavne, keď nemáme doriešené vzťahy, že tuto ešte jeden mi píše, tuto ďalší, neviem čo, a ten chce, ešte bývalý na mňa myslí, teraz chodíte s celou tou ťahou tých partnerov a príde niekto a zrazu sa na neho vyvalia všetky tie energie, tak to je presne, to sa potom v tom mixéri točí. Takže je dobré si vyčistiť vzťahy. Ja to teraz tak intenzívne pociťujem, ako je tá jarná rovnodennosť a to všetko. Bolo tak, cítim, ako mám také čistenie vo vzťahoch partnerských, vo vzťahoch pracovných, kamarádskych, vo všetkých vzťahoch, súrodeneckých, moje sestry. Tie mi dávajú zrkadlá častokrát, tie najlepšie. Ale mohla by se doporučit, když člověk opravdu je v silných procesech, aby byl raději sám nebo žil sám, že to možný, že? Když je to určitě možné, je to někdy lepší. Je to lepší, že? Je to určitě lepší, podle mě. Je to méně bolestivý, protože jak pro člověka samotného, tak i v tom vztahu někdy se odehrávají tak bolestivé věci, že si říká, mám to zapotřebí, není lepší žít tu chvíli sám, než si to dočistím, dořeším. A pak si to budu užívat, hlavně ten vztah. Presne, ale nie vždy sa dá povedať, že si to teraz vyčistím a potom príde, lebo niekedy, áno, ako som hovorila, že príde aj v tom procese niekto. Áno, ale my nemusíme třeba s ním sdílet neustále jednu místnost. Ja som třeba znala jeden pár a oba byli v obrovských silných procesech a žili v jedné místnosti. Kolikrát sme si říkali, bože, jak to, že to ešte přežili. Oni to, no, víš, jakože, že i takový jsou příklady, že to bylo nesmírně hrdinský od nich. To je obdivuhodné. A chodí na sebe někdy i s nožem. Tak si říkám, někdy je lepší nebýt zase tak velkým hrdinou a odžít si to někde ve své místnosti. A ano, pak se radovat. Určitě. Mm-hmm. A potom být pro toho partnera taký pripravenejší, že? Čistý. A zralejší. Klidnejší. Presne. Presne. To je najlepšie ísť do vzťahu s tým vyčisteným štítom, ale nie vždy sa to asi... A ne vždycky si myslíme, že ten štít už máme právě dokonce vyčištěný, že vždycky se i to něco objeví, viď? Že už si myslí, že áno, už je to ono, už ja som tak a zrazu a poďme naspäť. A ešte toto, ešte trošku a... Ale je to čím dál jemnější, že? Myslím si, že áno. Určite. Myslím si, že áno. Vždycky kus umaže, vyčistí a je to jemnější, pak už je to jenom tak jako symbolicky. Hlavne keď človek už keď prežije niektoré situácie a pozná ich, tak už vie na ne lepšie reagovať. Teď mám s tebou hezký deja vu. Včera tak ja som sa napojovala na to, jak budem mít spolu rozhovor a teď úplne vidím tý situácii, ako som ťa včera vnímala. Máš rada deja vu? Stáva sa ti deja vu? Veľmi často, veľmi často. Taková docela příjemná situace.
Je to krásné. Mm-hmm. To se těším, že se ti to tak stalo. Mm-hmm. Peťo, ty moc ráda zpíváš a máš ano. několik žánrů, které zpíváš, viď? Miluješ... Šanzony. Áno. Šanzony Edith Piaf. Učím sa francúzštinu, neskúšaj ma, prosím, dúfam, že nevieš dobre po francúzsky. Ne, ne, nehovorte na mňa v tejto reči. Francúzštinu milujú, ale teda moc si neovládam. A co ti dáva spiev? Co prožíváš ve spievu? Spiev je tiež pre mňa taká, dá sa povedať, že vibrácia. A cez ten spiev môžem pretaviť tie svoje emócie. No a čo som prežila, ako keby to mám v nejakých tých šuflíkoch a potom to vyťahujem cez tie piesne. A Edith Piaf bola pre mňa žena, ktorá mala odžitého veľmi veľa. Mm-hmm. A preto je to pre mňa také hlboké, že tam sa v tých textoch, tých piesniach a keď idete po tej linke melodickej, tak sa tam dá vyhrať s tým prežívaním mm-hmm. a s tými vibráciami. Mm-hmm. A takže spev pre mňa znamená veľmi veľa a ja sa prostredníctvom toho katarzujem tiež. Proste prechádzam tým procesom očistý, ako keby. A už všetci hovoria, keď ste smutní, tak spievajte. Málo spievajte. To je pravda. Ľudia málo spievajú. To je pravda, áno. A začnete spievať nejakému malému bábetku, okamžite je akože pokojnejšie. Aj tak, ja mám napríklad synovca a ja som mu spievala, ešte keď bol malý, som mu spievala Edith Piaf a úplne už bábetko. A on teraz, keď počuje Edith Piaf, tak on takto na mňa pozerá, takto ju počúva. A spieva, všetko spieva. Čo počuje, ona všetko vymyslí text, hudbu a tak a mi to hovorí, že švagor minule, že ty počúvaj, není to divné, ten Lukáško 4 roky a jen tak spievať? Ja že no je. Že je tvoj syn a ty nespievaš, ale to, že som ho ja vlastne mala tak často a že keď bol bábetko a že sme spolu vyrastali, že bol, vlastne sme vtedy bývali spolu so sestrou a že on bol pri mne dennodenne a počúval to. Moje sestra hovorí, že vyvreskovanie, tak on vlastne tiež to chytil. No a to je ešte možno taký odkaz, ja som išla do úplného cestia z tej otázky, ale to je taký odkaz, že v čom deti vyrastajú, alebo v čom žijú, tak to potom konajú aj oni, to vyrastajú. Takže to by som dala možno taký odkaz pre ľudí, že robte to, čo chcete, aby tie deti robili. Buďte im príkladom a oni pôjdu po tej vašej linke, oni nemajú, vy ste pre nich všetko. Oni vás napodobňujú, ja vidím mojich žiakov, oni ma napodobňujú. Oni, a hovoria mi normálni rodičia, že oni doma presne tak učia, ako ty ich učíš, že oni sa hrajú na pani učiteľku z dramatického. A že si jej tie vlasy dávajú tak, ako ty. Čo je sladký. To je veľmi milé, ale ešte sa vrátim k tomu, lebo som trošku odbočila, k tým vibráciám toho spevu, že ja teda cvičím aj ten om chanting a pre mňa to bolo, že som na to išla kvôli tomu, že ma to lákalo, lebo to je tiež vibrácia, je to liečivý tón, ten om. A keď začnete spievať om, tak cítite, ako keby vám prechádzalo niečo úplne, že liečivá vibrácia do každej bunky, aj do tej bunky, ktorá je už možno, že mŕtva a ona ju ako keby oživuje a cítim sa vždycky ako znovu zrodená, keď odtiaľ odchádzam. Takže to ma na tom fascinuje na speve, že niektorí ľudia spievajú a nespievajú ani nejako, že horibilne nádherné tóny a že nespievajú ani tak čisté, ale tá vibrácia toho človeka, keď otvorí tie ústa, čo prechádza, tak v tom hlase, to je niekedy až také vábivé, nie? Mm-hmm. A mali by sme spievať všichni, vieť? Mali by sme spievať stále. Áno. Aj môj sused to tvrdí. Nie, to, ten práve, že to netvrdí, nie, to bol vtip. Už sme si zvykli. To chcela odľahčiť situáciu, ale máme v pohode vzťahy. Peťo, zaspívala bys nám co máš nejoblíbenejší, nejakú písničku od Piaf? No, tak zaspievam. No, rien de rien. No, je ne regrette rien, ni le bien qu'on m'a fait, ni le mal, tout ça m'est bien égal. Ah, c'est tak. Máš krásny hlas. Ďakujem. A my ďakujeme taky. Buď šťastná.
Ďakujem. Aj vy, nech sa vám darí. Mm-hmm. Nech rozkvitáte. Ďakujeme. Nech vás pozerajú všade. U nás na Slovensku vás zbožňujú. A my zbožňujeme Slovensko. A vás. Sa teším. Díse.